Čo to za blbosť? Čo to za blbosť? Čo to za blbosť? No, takže čítanie z knižky svätého Jana Kronštátskeho. Svet je zhromaždením mŕtvych duší. Podľa svätého písma je cerkov a svet, to sú dva rôzne svety. A ten svet bez Boha je zhromaždenie mŕtvych duší, ktorého hlavou a vládcom je diabol, ktorý je otcom klamstva. Cerkov v jej pravom zmysle je zhromaždením živých duší, ktorých hlavou je Isus Christos, životodarca, utešiteľ, ktorý nám dáva duchovné zdokonaľovanie a oživuje nášho ducha. Celý svet leží v zle, hovorí svätý apoštol Jan. Svet je zhromaždenie tiež slepých ľudí, ktorí nevidia srdcom. Cerkov je zhromaždenie vidiacich ľudí, ktorí vidia všetko v pravom svetle. Všetci ľudia vo svete nie sú obrodení Bohom. Sú podvrhnutí slepote srdca a sú obeťami zdanlivo učených spisovateľov, ktorí píšu rôzne knihy, ktoré sú bezbožné. Sú takisto podvrhnutí slepote od pýchy, od privysokej mienke o samých sebe. Najhoršie je, že ľudia vo svete nepoznajú svoju vlastnú biedu a uvidia ju až vtedy, keď zomierajú. A keď celý ich život sa im ukáže ako na dlani. Ale už je neskoro. Súčasné udalosti potvrdzujú pravdivosť týchto slov. Vo svojej duševnej slepote ľudia robia nerozumné skutky. Preto nedržte svoje hlavy príliš vysoko a príliš hrdo, vy, ktorí ste učení, ale neveríte. Hoci nie všetci, no mnohí ste ďalekí od pravdivej múdrosti a skutočného poznania, pretože ste ďaleko od prameňa života, od skutočnej a pravdivej cesty Božej. Preto mnohí z vás ani neokúsili pravdivej múdrosti, neokúsili múdrosť Božiu, lebo neuverili v Krista ako pravdivého Boha. Neuverili v evanjelium, v jeho cirkev, ktorá jediná je vernou a správnou učiteľkou pravdy a života. Ľudia vo svete sú slepí a mŕtvi, hoci sa zdajú byť múdri. Apoštol Pavol hovorí, Boh obrátil múdrosť tohto sveta na hlúposť. Ak chcete mať pravdivé videnie a poznanie, pravdivú múdrosť a pravdivý život, odložte všetku pýchu, všetku vysokú mienku o sebe, pokorte sa úprimne a choďte znovu sa učiť od apoštolov, bývalých rybárov, zahoďte všetku zhnitú, rozloženú a bláznivú múdrosť sveta. Zídite z vašej výšky pýchy, sadnite si nižšie, skloňte vaše hlavy a váš sluch k predvečným pravdám evanjelia. U mnohých spisovateľov nie je múdrosti, ale v cirkvi, ktorú oni sú schopní podúpať nohami, u apoštolov, u evangelistov, u svätých celého sveta a cirkevných učiteľov je skutočná múdrosť.
Prestaňte piť mŕtvú vodu svetských románov a všetkého nespočetného množstva kníh svetskej a smrdľavej múdrosti. Nepočúvajte ju, lebo inak zostanete navždy učenými slepcami, ktorí nevidia a nepoznajú pravú cestu. Zomriete vo vašich hriechoch a zdedíte večnú tmu. Počúvajte večnú a živú pravdu, s láskou vás voláme do vnútra cirkvi. Prebuďte sa z hriešného spánku a vášnivej hypnózy, v ktorej ste zaspali. No, takže to boli slova svätého Jána Kronštadtského. A teraz životopis dnešného svätého, ktorým je patriarcha Tichon, moskovský patriarcha v prvej polovici 20. storočia. Jeho život je veľmi zaujímavý a ťažký. Ešte predtým, než sa stal mníchom, sa volal Vasilij Ivanovič Belavin. Narodil sa 19. januára 1865 pri Pskove v rodine kňaza. V jeho rodine žili takým pradávnym spôsobom života, že všetko si vedeli urobiť svojimi rukami. Preto boli veľmi zruční a šikovní. Keď mal 9 rokov, začal sa učiť v duchovnom učilišti. V tej dobe, ešte pred revolúciou, mala skoro každá dedina pri farnosti, pri chráme školu. To boli tie učilištia. Po skončení učilištia odišiel do Pskova, do mesta, učiť sa na duchovnej seminárii. To bola už stredná škola. Na duchovnej seminárii ho mal takú prezývku, ho prezývali ako archierej alebo biskup. Pretože sa tak správal, tak ako keby v ňom videli, že je vhodný na biskupskú službu. Potom, po skončení duchovnej seminárie pskovskej, veľmi úspešne ju ukončil, ho prijali na Petrohradskú akadémiu, kde ho žiaci začali volať patriarcha. Už biskup bolo málo, tak ho začali volať patriarcha, že ešte lepšie sa im videl. V roku 1888 ukončil akadémiu vo veku 23 rokov, tiež veľmi úspešne, a tak ho poslali do jeho rodnej seminárie v Pskove za inšpektora, za učiteľa. Tam učil 3 roky, po 3 rokoch prijal mníštvo, stal sa hierodiakonom, ako mníchom diakonom, a potom hieromonáchom, čiže mníchom kňazom. Neskôr učil na území dnešného Poľska v Cholmskej seminárii pri meste Cholm. Potom sa stal biskupom lublianským a vikárom Ljubljansko-Varšavskej eparchie. To bola doba, keď ešte tieto územia boli spravované ruskou cirkvou. V tej ljubljanskej alebo varšavsko-ljubljanskej eparchii bol iba jeden rok, a keď potom ho poslali inde, tak ľudia boli takí z toho nešťastní, pretože ho mali veľmi radi, že ho nechceli pustiť. Doslova fyzicky mu branili vojsť do vlaku a niektorí ľudia si ľahli na koľajnice, aby vlak nemohol odísť. Potom ho poslali do Ameriky, kde slúžil 7 rokov. V 20. storočí sa americká cirkev ešte len formovala pravoslavná, pretože dovtedy tam nebolo takmer vôbec pravoslavných veriacich. A za jeho slúženia v Amerike pravoslavná cirkev dosiahla počet 400 tisíc ľudí. Čiže skoro nič na skoro pol milióna.
Keď mal odísť stamadial, opakovalo sa to isté, čo v Poľsku. Zase ho nechceli pustiť a zdržiavali. No musel odísť a tak sa píše, že len vďaka milému prihovoru k ľuďom ho nakoniec pustili. Lebo, že ich prehovoril, aby ho nechali, lebo musel ísť. Potom slúžil v Litve ako vilenský a litovský vladyka, kde navštevoval, to už začala vojna, a navštevoval farnosti častokrát peši alebo na koni, lebo iné sa tam nedalo dôjsť. Prvá svetová vojna. V tesne pred revolúciou sa stretol so svätým Janom Kronštátskym, ktorý bol vtedy veľmi takým cteným kňazom v Rusku, strašne veľa ľuďom pomáhal, dostával niekoľko tisíc listov denne alebo týždenne alebo tak nejako, strašne veľa. Mnohých viedol, poučoval, urobil dom trudoľubia, kde ľudí učil pracovať, napríklad takých rôznych alkoholikov a takých rôznych bezdomovcov, aby sa naučili znovu čestne žiť a pracovať a starať sa o svoje rodiny, tak tam boli rôzne dielne, kde ich zamestnával. No a keď sa ten budúci patriarcha Tichon stretol so svätým Janom Kronštátskym, tak Jan Kronštátsky mu povedal, ty ma už teraz nahradíš a ja si už musím ísť oddychnúť. A na to krátko zomrel. Jan Kronštátsky už pomaly končil. Tak jak Jan Krstiteľ povedal Christovi, že ja už musím upadať a teraz je čas, že by si ty viedol ľudí, lebo Kristus bol viacej než Jan Krstiteľ. Tak niečo podobné povedal Jan Kronštátsky Tichonovi, že ja už musím si ísť oddychnúť a ty budeš môjim nástupcom. V roku 1917 sa vladyka Tichon stal biskupom, metropolitom najprv moskovským, a v roku 1917 bol miestny snem Ruskej pravoslavnej cirkvi, na ktorom sa po prvý krát po dlhej dobe zúčastnili aj laici, pretože predtým bolo v Ruskej pravoslavnej cirkvi v ústave, že patriarchu volili iba biskupy, ale v 17. roku sa ústava zmenila, že na sneme boli účastní, tak ako u nás, aj časť veriacich. No a veriaci povedali na tom sneme v roku 1917, že cara už nemáme, aby sme ho ľúbili, synoda ako inštitúcia ťažko ju ľúbiť, tak nech metropolita moskovský bude zase patriarchom. A tak obnovili patriarchiu, patriaršestvo v Rusku. Ten snem znovu vyhlásil patriarchiu v Rusku. No táto sloboda, alebo ten rozvoj trval krátko, lebo prišla revolúcia komunistická v Rusku. A tak sa vladyka Tichon ocitol v krajine, ktorá bola proti cirkvi strašne nepriateľská. Jako, nie celá krajina, ale veľmi veľká časť ľudí sa postavila proti cirkvi. A on bol stále pred dilemou a sa modlil Bohu, aby mu pomohol nájsť tú hranicu, kedy ešte má byť ticho vo vzťahu k štátu a kedy už musí niečo povedať, že toto už nie. Aby to nebolo príliš skoro, alebo príliš neskoro. Lebo nedá sa všetko tolerovať, ale niekedy je lepšie trošku počkať, byť ticho. No a organizoval tzv. Krestné chody, také púte, ktorými veľmi pozbudzoval veriacich. No a taký zlom, kedy už nemohol byť ticho, kedy už mu svedomie povedalo, že už stačí, bolo, keď nastal hladomor a vláda ruská, sovietská, vyhlásila, že bude zhabaný cirkevný majetok, aby boli nakrmení ľudia. A on povedal vladyka Tichon tak, všetko berte, len mošti nechajte. Mošti im boli k ničomu, ako sovietskej vláde. Mošti, s nimi nenakrmíte nikoho, ani asi sa nedajú predať nejako, dajak strašne draho. Čiže povedal, všetko berte, čaše, diskosy, oblečenia, keď máte dojem, že niečo môžu utržiť za to, hej, a nakrmiť ľudí, len môžte nechajte. No a za to bol uväznený. Čiže sa ozval a už to dopadlo zle.
bol uväznený. Potom, keďže nejaké opodstatnenie toto väzenie nemalo, tak ho prepustili po nejakom čase. Ale už bol sústavne prenasledovaný, sledovaný, kde ide, čo robí, čo hovorí a tak ďalej. A boli urobené na ňo dva pokusy o atentát. A pri jednom z týchto dvoch pokusov bol zabitý jeho kelejník, taký pomocník, monach, ktorý mu pomáhal, ktorý s ním žil a mu pomáhal vo všetkom, tak tento bol zabitý. Ja nepamätám si teraz. 23. marca 1925 poslúžil poslednú liturgiu v marci a krátko na to potom na blahovyštení je zosnul. Odišiel ku Bohu. 9. oktobra 1989 bol kanonizovaný za svätého a jeho taký posledný výrok, ktorý je známy z jeho života, už po revolúcii, už tesne pred smrťou, už keď bol prenasledovaný, už keď na neho atentáty robili, tak povedal tak, že ruskí ľudia, ruská cerkov, len dobrom premáhajte zlo. Tak veľmi pekne skončil, že hovorí, nemstite sa, bude len krv, bude ešte horšie, bude viacej zla. Hovorí, len dobrom. Takže také veľmi pekné posledné slova boli jeho. No. Príbeh pre deti. Ako podeliť slivky? Starca Paisia sa často pýtali, čo je to spravodlivosť? Ako konať spravodlivo? A starec odpovedal, existuje spravodlivosť ľudská, a existuje spravodlivosť Božia. Ako ich rozlíšiť? Na túto otázku starec odpovedal takýmto príkladom. Predstav si, že niekto prišiel na návštevu k priateľovi a u priateľa bolo na stole 10 sliviek. Jeden zjedol 8, druhému zostali 2. Čo myslíte, podľa vás? Bolo to spravodlivé? Nie, skrikli všetci. Otec Paisi pokračoval. Tak vám poviem takto. U dvoch priateľov bolo 10 sliviek. Oni sa podelili rovnako. 5 jednému, 5 druhému a zjedli ich. Bolo to spravodlivé? Áno. Lenže to je iba ľudská spravodlivosť, poznamenal otec Paisi. Existuje ešte spravodlivosť Božia. Predstavte si, jeden z priateľov sa zdohadal, si spomenul, že nejaký jeho známy má strašne rád slivky. A preto povedal, veľmi ťa prosím, zjedz ich, a ja ich nemusím mať. Mňa od nich aj tak bolí žalúdok. Úplne mi stačí, ak mi necháš jednu. A tak nechaj inému to, čo on chce, a nie polovicu. Daj mu to, čo je lepšie, a sebe ostav to, čo je horšie. V tom bude Božia spravodlivosť, ukončil svoje rozprávanie starec. Radšej nechať tomu, kto strašne to má rád, alebo možno chorému odniesť, alebo niekomu, kto je, dajme tomu, nešťastný, tak mu odniesť misu jahôd a my sa radšej zriekneme a to bude Božia spravodlivosť. Po ľudsky to bude nespravodlivé, ale po Božiemu to bude dobré. No.
Nakoniec ešte pokračovanie utrene. Skončili sme tie dva prvé žalmy, počas ktorých sa má stihnúť kadenie. A potom nasleduje načalo Sviatý Bože, Sviatý Krýpky až po Očenáš a po ňom idú tropári. Tropári sia znamená tieto tropári. Tropár je víťazná pieseň od slova trofej. Po našom by sme povedali ako trofejná pieseň, to je slova tropor, tropár je od toho slovo. A to tento tropár znieje. Jurko, začni. Dobre, stačí. Spasi Hospody ľudí tvoja. Čo znamená spasi ľudí tvoja? Záchraň. Dobre, záchraň alebo spas tvojich ľudí, brat. I blahoslovi dostojanie tvoje. Dobre, stačí. I blahoslovi dostojanie tvoje. Čo je to dostojanie? Dedistvo. Výborne, toto je učený človek. Čiže blahoslovi znamená požehnaj svoje dedictvo. Týmto dedictvom sa má na mysli ľud Boží. Hej, my sme dedictvo Božie, dedictvo Kristovo. Kristus, keď zomrel, tak nás tu nechal ako svoje dedictvo v tom zmysle. Dobre, Marina. Pobieda sa proti mi a daruje. Dobre, pobieda je čo? Víťazstvo, dobre. Daruja znamená, skúšte preložiť do slovenčiny správny gramatický tvar, daruja. Ako? Darujúc. Áno, darujúc. Čiže víťazstvo darujúc na soprotivnia. To znamená, soprotivnia sú? Protivníci. Protivníci, nepriatelia. Čiže záchraň, Hospodine, tvojich ľudí a požehnaj tvoje dedičstvo, darujúc mu víťazstvo nad protivníkmi. Hej, zatiaľ sme do toho došli. Ochraňaj a kresom tvojim žiteľstvo. Dobre, žiteľstvo je čo? Výborne, obyvateľstvo. A tvoje sochraňaja. Ochraň. Tvar. Ochraňujúc, áno. Obyvateľstvo krestom tvojim, čiže krížom. Krížom, dobre. Takže zachraň, Hospodine, tvojich ľudí, požehnaj tvoje dedičstvo, darujúc mu víťazstvo nad protivníkmi, nepriateľmi a ochraňujúc tvoje obyvateľstvo tvojim krížom. Hej, takže taký je zmysel troparu, ktorý spievame na stredu a piatok v česť kríža Kristovho. Tam sa spomína aj krestom tvojim, čiže na sviatky kríža sa to spieva, na vozdyženie kresta napríklad sa tento tropar spieva, ale má viaceré podoby. Hej, ste si určite všimli, že nie úplne takto ho spievame. Napríklad, i blahoslovi dostojanie tvoje, pobíde pravoslavným christianom na soprotivný a daruja. Smysel je ten istý, len tam niekedy doplňame ešte, že víťazstvo darujú s pravoslavným kresťanom nad protivníkmi. Takže len tie dve slova tam sú doplnené. Po prípade tiež spasí Hospodin tvoje blahoslovy, pobíde pravoslavným kresťanom na soprotivný a daruja. Sochne Kristom tvojim žiteľstvom. No. Ostatné už je rovnako, aj len tie slova tam doplňame. Dobre, takže na dneska stačí. Molitva. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju, poročnuju i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju besravnenija Serafim, bez istinja Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličaju. Slava Otcu i Srnu i Svetomu Duhu i na njih prisovi Bovi pirikovami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitvami Svjatého Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Spasi, Gospodi.